s touto vojnou my nemáme absolútne nič spoločné. A budem to hovoriť 1000-krát otvorene. Nezabúdajme na to, že tak ako útok Hamasu na Izrael spôsobil tvrdú odvetu, tak sa niečo udialo v tom roku 2014. Takisto môžeme priniesť fotografie, strašné fotografie môžeme priniesť. Upálených detí, ľudí a ďalších vecí. Môžeme priniesť veci, ktoré jasne potvrdzovali útoky ukrajinských fašistov na civilné obyvateľstvo ruskej národnosti. Viete, pozerajme sa na veci nie čierno-bielo. Nepozerajme sa stále len tými americkými očami. Pozerajme sa slovenskými očami. My sme Slovensko, my musíme aj v tomto konflikte, ktorý tu máme, sa predovšetkým pozerať na naše vlastné národno-štátne záujmy. A to je bezpečnosť. Ale tá bezpečnosť nebude, keď na Ukrajine bude vojna pokračovať ďalších 10 rokov. Bezpečnosť bude vtedy, keď bude mierový plán. Budeme vtedy bezpeční, ak budeme vedieť, že Ukrajina je v bezpečnom neutrálnom postavení.